Predstavujeme vám Skytech HD Nerin, univerzálny príjimač stredných rozmerov. Obsahuje 1x DVB S2 tuner, 2x univerzálnu čítačku, 2x CI slot. Nahráva na externé USB alebo NAS úložisko. S použitím alternatívneho softvéru Enigma 2 má prístup k množstvu pluginov, ako napríklad streamovanie cez iPad na PC, multiroom funkcionalitu, VOD, IPTV a mnoho ďalších. Zadný panel obsahuje konektory USB, LAN, RS232, HDMI, SCART, SPDIF, RCA a sieťový vypínač. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie Premium a HDMI kábel. Bohatý výber doplnkového príslušenstva ku všetkým produktom, ako náhradné diaľkové ovládania, USB huby, USB Wi-Fi, mini klávesnica, flash pamäťové médiá a pevné disky rôznych veľkostí. Toto všetko vám prinášajú produkty značky Skytech HD. Dokonalé riešenie pre vašu domácu zábavu.